Skúsil si už niekedy varené jedlo premeniť na niečo úplne nové? Som Vera, autorka e-booku Domáce menučko a vítam ťa pri ďalšom videu na tému múdre hospodárenie s potravinami. Dnes tu máme veľmi kontroverznú tému, teda budeme sa rozprávať o zvyškoch. Tieto videá vznikli vďaka grantového programu Záchranári jedla od nadácie Tesco. Zvyšky. Niektoré ľudia ich milujú, zase ďalší ich nenávidia. A ja úplne chápem, prečo by mohol niekto protestovať. Veď ani mne by sa nechcelo jesť to isté jedlo týždeň dookola. Hlavne, keď spomínané jedlo vyzerá každým dňom smutnejšie. Obnovenie zvyškov. Je veľmi jednoduché premeniť zvyšky na niečo nové a chutné. Nasledujúce 4 tipy ti ukážu, ako pretransformovať zvyšky jedál tak, aby z toho vzniklo niečo možno ešte aj lepšie ako ten pôvodný recept. Každý týždeň si naplánuješ menu, uvaríš chutné jedlá a na konci týždňa máš v chladničke trochu hentoho a kúsok tamtoho. Bohužiaľ, tieto zvyšky často končia v koši. Teraz prišiel čas na premenu, počas ktorej vznikne zo zvyškov niečo chutné, úžasné a úplne nové. Korenie. Chuť pôvodne pridaných korenín môže časom slabnúť. Preto je veľmi dôležité vrátiť chuť do jedál s pridaním čerstvých byliniek a korení. Sol, čierne korenie sú základ. Samozrejme, môžeš využiť aj korenie a bylinky, ktoré si použil v pôvodnom recepte. Štipku oregána, trochu bazálky, pol lyžičky kari. Okrem základných prísad je tu ešte pár overených ingrediencií, ktoré oživia chute. Sú to napríklad limetková alebo citrónová šťava, čili fliačky, kyslá smotana alebo nejaká omáčka podľa tvojej chuti. Vlhkosť. Ak zohrievaš jedlá, ktoré vysychajú, neboj sa pridať trochu vody. Máš suché zemiakové pyré? Daj tam trochu masla a mlieka. Máš suchú rýžu alebo cestoviny? Pred zohriatím šupni tam polievkovú lyžicu vody. Alebo máš dobrnutý chlieb? Opláchni trochou vody a zabalený do alobalu ho daj do rúry na 200 stupňov na 15 minút. Alobal následne odstráň, chlieb vlož naspäť do rúry na 10 minút. A voilà! Čerstvé ako priamo z pece. Posýpky. Čerešnička na tortách nebýva len tak. S posýpkami dokážeš priniesť do jedla novú textúru. Skús niečo z týchto nápadov. Oriešky, karamelizovaná cibula, krutóny, semiačka, nech sú to tekvicové, slnečnicové, sezámové, alebo hocičo, po čom tvoje srdiečko túži. Alebo nasyp tam syr, na hocičo a jedlo hneď posunieš na vyššiu úroveň. Hlavne, keď celý pokrm ešte šupneš na pár sekúnd aj do rúry. Transformácia. Nikomu sa nechce jesť to isté 3-4 dní dookola. Práve preto je dôležité zvyšky obnovovať, pretransformovať. Je najvyšší čas na kreativitu a vytvorenie niečoho nového zo zvyškov. Chápem, že nabrať nový pohľad na staré jedlá nemusí byť pre každého prirodzené. A práve preto prinášam trochu inšpirácie. Jedlá z mäsa. Grillované kurá natrhaj a pridaj do sendvičov. Nakrájaj na kocky a šupni do polievky. Schovaj do jedál v kastroliku. Priprav mesom plnené taštičky z lístkového cesta. Čo také rýchle burrito? Pravdu povediac, keď neviem, na čo mám chuť, ugrillujem len pár stehienok a následne už len miešam s ostatnými ingredienciami podľa aktuálnej nálady a obsahu chladničky. Fašírky nakrájané na menšie kúsky alebo celé. Chodík do jenskej misy, zalej paradajkovým pretlakom a zapeč v rúre so syrom. Máš chuť na štiplavé? Pridaj do paradajkovej umáčky fazulky, kukuricu a čili. Priprav mini hamburgery pomocou nakrájanej bagety, majonézy a čerstvej zeleniny. Prílohy.
Rýža nech je biela, basmati, naturálna alebo hnedá. Priprav risotto na taliansky spôsob alebo praženú rýžu s horcičím na azijský spôsob. Trochu kukurice, mletej papriky a máš mexickú rýžu. Alebo ak nechce sa s tým babrať, nechce skúšať nové chute, využijú v prekladaných jedlách ako koložvarská kapusta. Zemiaky. Z varených môžeš pripraviť pagáče, pyré, placky, halušky, zemiaky na paprike, ale dajú sa opakovane aj zapiecť a posypať so syrom. Môžu sa pridať do polievok na zahustenie miesto múky. Ďalšie nápady. Šaláty. Hociaké mäso, hoď na šalátové listy, pridaj obľúbený dressing, alebo stačí aj lyžička olivového oleja s niekoľkými kvapkami citrónovej šťavy a bum! Výživný a chutný obed je na svete. Risotto. Fantázii sa medze nekladú. Mäsožravec, vegetarián alebo vegán, je to jedno. Každý si nájde svoju obľúbenú kombináciu. U nás je risotto vždy taká malá záchrana, keď spravím priveľa ryže. Podlejeme vývarom z mrazničky a ostatné prísady už vyberám podľa toho, čo mi ponúkne chladnička. Ak je tam bieda, ešte stále ma zachráni mrazený špenát, cesnak a syr. Krémové polievky. Alebo ako to volám ja, záchranca nadbytočnej zeleniny a omáčok. Základ je, samozrejme, smažená cibula a následne všetko, čo chladnička dá. Pár minút a už prichádza ponorný mixér, aby všetko zjednotil. Vďaka tomuto typu som náhodne pripravila našu obľúbenú mrkvovú krémovú polievku s kurkumou. K téme zvyškov, toto je všetko z mojej strany, ale samozrejme som zvedavá aj na vaše tipy a triky, takže dajte mi ich do komentárov. A nezabudnite ma sledovať tu aj na Instagrame, všade ma nájdete ako budžetovo, budgetovo. A ešte v tejto sérii budeme mať pár videí a teším sa na vás. Čaute.